Poznáte karamelizované jablká? Ja sa priznám, že som ich spoznala až v dospelosti. Mám že mi stále rozprával o tom, ako jeho papka priprava palacinky plnené karamelizovanými jablkmi. A tak som všeličo vyskúšala a furt to nebolo to, čo on spomínal. Až nakoniec som objavila, že to v podstate je veľmi jednoduchý spôsob prípravy. Skutočne je to len vytvorenie karamelu cukru, do ktorého sa potom pridáva trošku vody, ako aj štvrtky jablčok, ktoré sa potom nechajú v tejto zmeske variť do asi takých 15-20 minút Okrem teda cukru tam už idú len koreniny pre arómu a chuť. Napríklad môže sa pridať škorica či klinčeky. A takto pripravené jablčka sú nielen kandizované, pretože majú na sebe vrstvu cukru, ale aj chutia skvelo a môžu byť podávané nielen teda s palacinkami, ale u nás doma sa práve takto osvedčili. Ak ich necháte variť kratšie, tak budú lepšie držať tvar. Ak ich necháte samozrejme držšie variť, tak sa budú viac rozpadávať. Je to vám ponechané. A keďže rada zbieram staré recepty, som rada, že som ho objavila a dúfam, že aj vás poteší. Celý recept nájdete na webe